Ty si fajčiar, Luka, alebo nie? Som. Luka je fajčiar. Toto je výborný produkt presne pre ľudí ako tu náš kamarát Luka, ktorí by chceli samozrejme prestať s týmto zlozvykom. Ja sa prestávať nechystám, ale ja mám rád. Ja fajčím aj cigarety, fajčím aj ajkosky, aj žuvace tabaky žujem, takže každý produkt takýto nikotínový ocením. Takže toto bolo vlastne posledná vec, ktorá ti chýbala. Čaute, vítame vás pri ďalšom tastingu nášho produktu Dante. Dnes výnimočný host je tu s nami. Big Maradona 10X, čau. Konečne sa nám podarilo uloviť Luku na jeden tasting. Uloviť toto veľké zviera. Tak, ktorý by si chcel ochutnať? Škorica, Nech sa ti páči. Lukovi sme pripravili 5 mg samozrejme, trošku silnejšiu verziu. To treba. Kľudne si daj, pokoštuj. Dobre, je tam cítiť tá škorica. Dobre. Je cítiť. Keď to budem cumlať takto, tak má to aj hitne akože nikotínová, hej? Áno, tu sú vlastne napustené nikotínom, 5 mg, ako sme povedali. Trvá to pár minútiek, nech sa to pekne vyplaví. Ty ako Balkánec by si mal oceniť tento inovatívny nápad, špáradiel s nikotínom samozrejme. Je to dobré, lebo špáratko ti dodáva takú drsnosť, vieš, takú... Vyzeráš v tom nebezpečne, vieš. Luku sa opýtame, ty si fajčiar, Luka, alebo nie? Som. Luka je fajčiar. Ja mám rád. Ja fajčím aj cigarety, fajčím aj ajkosky, aj žuvace tabaky žujem, takže každý produkt takýto nikotínový ocením. Takže toto bolo vlastne posledná vec, ktorá ti chýbala. Lebo nedá sa všade, nemôžeš všade fajčiť, vieš, čo, v lietadle si nezapálíš, alebo čo, takže... Alebo v kine napríklad. V kine sa dá fajčiť, to je v pohode. Keby si mal ohodnotiť. Nie, no však, že chutí to dobre, neviem, jak to hituješ, ak zatiaľ mi to akože nie toto, ale určite to je dobrý nápad. Keď chcete prestať fajčiť, tak odporúčam 10 z 10. 10 z 10 od Maradona 10X. Ďakujeme ti za tasting, Luka. To si nehaj a nech sa páči aj Vanilla Mentol, keby ti zašmakovala. Pre vás, keby ste chceli tiež ochutnať, dantepix.com, link v bio v našom Instagrame. Vidíme sa pri ďalšom tastingu. Čaute.